Páčilo by sa mi, keby z nás bola rodina. Je tu niečo, čo som ti nechcel hovoriť. Ale musím ti to povedať. Čo sa stalo? Niekedy si človek niečo želá a osud sa postará o to, že sa udalosti zvrtnú. Bude to tvoj syn. Viem, že budeš príkladným otcom dieťaťu. Neviem, prečo nemaľujem. Kedysi som maľovala a bavilo ma to. Myslíš, že medzi vami je láska, ale ja vidím len výhovorky. Keď sa dieťa narodí, viem si ťaživo predstaviť, ako ho budeš mať rád. No a potom určite prídu ďalšie, nie? Opäť je to preč? Jako odíď. A čo tých pár posledných dní? Nič sa nestalo? Dal mi prsteň a ja som mu niečo Ten sľúbila. sľub sme zrušili spoločne, Ja neviem. Živi, izađi iz mene ti. Ženo, idi života mog, ženo. Ty si to celé pokazila. Aj tak je už koniec. Vzdávam sa.